samozrejme, že aj super v tomto ukázal výbornú kvalitu a zaslúžene hovorím, išiel do toho vedenia. Potom si myslím, že od toho gólu, síce sme tam mali možno nejaké 2-3 situácie alebo straty, kedy tam bolo nejaký break supera, ale myslím, že to sme celkom OK vyriešili, ale myslím si, že viac menej od toho gólu to bolo skôr potom v tej našej režii. Nejaké výraznejšie šance v prvom polčase sme si nevytvorili, o to fajn bolo, že sme v podstate dostali ten pokutový kop, ktorý vyrovnal ten priebeh toho zápasu. V druhom polčase myslím si, že tá Žilina výborný vstup mala, tam bola tá šanca a možno tá situácia sa Maďatka, kedy nastrelil balovačku Brno, ale inak si myslím, že ten druhý polčas sme šli za tým výsledkom. Tam myslím práve, že aj pohybovo sme mali trošku viacej návrh, snažili sme sa vytvoriť viacero situácií v tom pokutovom území. Škoda možno taká tá najvýraznejšia pozícia asi mladého Šubyho, ktorý po výbornej práci Smekyho mal v podstate otvorenú situáciu na pokutovom území. Škoda, že ten prvý jeho ligový gól nemal možno punt z 3 bodov, ale v tomto smere asi áno, že je tá štvrtá remíza už poradí zaslúžená, ale myslím si, že za oba tie týmy môžem to otvorene povedať, proste tu každý chce hrať určite na víťazstvo. My máme v podstate na stavbe dlhšiu sériu bez toho víťazstva, v podstate ešte sme nevyhrali, čiže jednoznačne sme za tým výsledkom nechceli ísť, ale niekedy potrebujete aj trošku lepší výber a kvalitatívnejší výber tých riešení, lepšie prevedenie a to nám dnes v tej útočnej fáze trošku chýbalo. Štvrtá remíza so Žilinou, zaujímavé v tejto sezóne, zaujímavá štatistika. Tak áno, ale myslím si, že každý ten zápas bol niečím iný. Či to boli zápasy u supera alebo u nás, tak to niekedy v tom futbale býva. No. Možno otázka, vy držíte krok s tými týmami z prvých 4, ale to víťazstvo neprichádza, čím to je možno? Chalani hovorili, že v tréningu musí za tým ísť. Je to o tom? Vlastne príde to? Tak určite, my sme sa snažili nejaké veci v tom tréningovom procese upraviť nejakou motivačnou formou, aby sme boli trošku viacej produktívnejší, hlavne v tom pokutovom území supera. Tak ako hovoríte, určite tie prvé 2 zápasy v rámci tej nadstavby, či to bolo v Žiline alebo v Poprade s Košicami, z môjho pohľadu neboli také, aké by Podbrezová mala mať, alebo ako ja by som chcel, aby Podbrezová hrala, to znamená ďaleko aktívnejšie, ale potom myslím si, že tie zápasy, či to bola Slován, Dunajská, či teraz to má Trnava alebo Žilina, tak samozrejme v určitej fáze potrebujete, hovorím vyslovene výber toho riešenia v tom pokutovom území, aby ste ten výsledok urobili, lebo každý z tých tímov má už výbornú kvalitu a tie víťazstvá prichádzajú ťažšie, ale myslím si, že určite v niektorom z tých stretnutí sme mali na to, aby sme tie stretnutia výsledkovo zvládli a pôjdeme za tým ďalej.